Ahoj, vítam ťa pri cvičení určeného pre každého, ale hlavne pre ľudí, ktorí začínajú alebo už robia bojové športy, majú rozmrdané zápestia, lakte, ramena, chrbát a bedra. Dnes si prejdeme taký easy tréning na začiatok, vhodný pre každého, každý ho zvládne. Upozorňujem na začiatok, každý nech robí s rozumom tie cvičenia. Ak ťa niečo bolí, tak to proste nehroď. Ale neboj sa bolesti, snaž sa ísť do takých jemných hraníc bolesti, ale nech je to stále príjemné a ideme si to užiť. Easy, mobilita, rob to kľudne večer, ak dlho sedíš, máš tuhnutý hrudník, znaprt dýcháš, ideme do toho. Každé cvičenie robíš približne minútu, ja si to dám tiež približne minútu. Začneme v pozícii na 4 a hýbeš sa zo strany na stranu. Čím viac máš ramena vzadu, tým menší tlak je na zápestia. Čím viac si vpredu, tým väčší tlak a úhol vytváraš na zápestia. Takže s rozumom, koho bolia zápestia, nemusí to robiť minútu, nech to robí dovtedy, dokedy je to pre ňo únosné. Takže počúvaj svoje telo, maj rozum a používaj hlavu. A snažíš sa takto prenášať ťažisko zo strany na stranu, vôbec sa neboj tej bolesti. Choď po hranu bolesti a uvidíš, že o pár dní alebo týždňov budeš úplne inde, čo sa týka výkonnosti. OK, chvíľočku si vytra z ruky a budeme to opakovať ešte 2-krát, takže robíme 3 série. Ak nie si zvyknutý byť na 4 v tejto pozícii, bohužiaľ, často to bolí. S tým sa nedá nič robiť, ale dá sa robiť s tým, že ťa to nebude bolieť, ak budeš konzistentne pokračovať a ideme ďalšiu sériu. A už teraz kľudne môžeš ísť aj do takého väčšieho uhla v rámci ramien voči zápestiam a pekne ideš. Opäť opakujem, za každú cenu to nevydráždi, lebo ťa to bude bolieť a vysereš sa na to cvičenie. Takže s rozumom, nejdeš na olympiádu, chceš si to užiť a byť spokojný s tým, čo robíš. Snaž sa mať roztiahnuté prsty a uchopiť zem, pretože aj dlaň má klembu ako noha. Ešte chvíľočku to udrž. OK, pauza. Ešte jedna séria. Určite si daj nejakú podložku pod kolená. Ak nemáš podložku, daj si uterák alebo niečo mäkké, pretože na tomto koberci umelom a betóne je to šmakocinka. A ideme ďalej, poď. A teraz už poriadne sa do toho opri a pracuješ so zápestiami a celými pažami. Kľudne si to užívaj ako ja a vydávaj zvuky. Ten zvuk nie je len tak pre srandu králikov, ale tým zvukom si robíš rytmus a tempo cvičenia. Ešte približne 10 sekúnd. Yes, pecka. Celý tréning bude na 4, takže ak ťa po tomto cvičení bolia zápestia, ide o ten uhol, takže si podlož zápestia uterákom alebo sa dáš na peste do tejto pozície a bude to oveľa lepšie. Kľudne použij palce na stabilizáciu.
Ale mňa to neboli, takže ja si to môžem dovoliť aj takto. A ideme veľmi jednoduché cvičenie. Dole a chceš sa dotknúť stropu alebo neba. Opäť opakujem primitívnu formu a inštrukciu. Choď podľa svojich možností a zbytočne to nehroď. Takže keď ťa to pustí sem, pustí ťa to sem. Keď ťa tento rozsah pustí sem, pustí ťa to sem. Ja to robím každý deň, už niekoľko rokov, takže sa v tom cítim komfortne v maximálnych rozsahoch. Takže ideme opäť 30 sekúnd, jedna strana, druhá strana. Ideš dole a hore. Pohyb sa snažíš robiť plynulo, čo najviac koordinovane, precítine, aby si sa nešvíhal a nedostal do nejakej nepríjemnej situácie, hlavne v rámci chrbtice. OK, druhá ruka, dám sa ti z boku, nech to vidíš. Poď. Rameno k zemi a ideš, ruka do stropu. OK, nádhera. Chvíľočku pauza. O 5 sekúnd ideš, druhá ruka, výmeň to a poď. Yes. Chvíľu pauza a ideme. Druhá ruka. 2, 1, štart. Yes. Toto cvičenie ti krásne otvorí hrudník, rotuješ chrbticu, otváraš hlavne rebra, bude sa ti ľahšie dýchať, nebudeš mať stuhnutý krk a všeobecne sa budeš cítiť lepšie a kompenzuješ stuhnutú pozíciu v sede. Fighteri, stuhnutú pozíciu z grapplingu, kde máte totálne nefunkčný hrudník a stuhnutý, preto vás pichá medzi prsiami a medzi lopatkami. Takže ideme na ďalšie cvičenie. Mobilizácia bedrových kĺbov. Všetci robia extra rotácie tomto, ale zabúdajú na intrarotáciu, takže ideme sem. Dáš si nohy širšie ako ramená, špičky sú hore, si v dotyku len s pätami na zemi, špičky hore. Je to kvôli tomu, že keď máš celé chodidla na zemi, vzniká rotácia v kolene a ľudia cítia nepríjemné pocity v kolene. Čiže ak cítiš, že sa niečo nepríjemné deje v kolenách, robíš to na hovno. Takže zdvihni päty, kolená smerujú k sebe a jedno šuchneš po druhom. Vidíš, že ani môj rozsah pohybu nie je nejaký úžasný, takže sa nesnáš dotknúť s nohou zeme. Chceš cítiť, že sa niečo deje v bedrovom kĺbe, prípadne hamstring. Samozrejme,
každý cíti najviac stuhnuté miesta v rámci bedra individuálne. Jediné, čo nechceš, je bolestivé koleno. Si napriamený, hrudník hore, pozeráš sa a ideš s kolenami dole. Pozor, keď ideš s kolenom druhým von, strácaš momentum v bedre a strácaš tam aj ťah. Čiže najprv spoj kolena. Kto má problém spojiť kolena, iba spája kolena. Pre koho je to OK, tak na striedačku ide. Môžeme začať. 1 minúta. Pritom stále dýcháš plynulo a pomaly vydychuješ, snažíš sa, aby výdych trval o niečo dlhšie ako nádych. Je to kvôli tomu, že keď dlhšie vydychuješ, stimuluješ parasympatikus, čiže ukludňujúci stav pre nervovú sústavu, čo znamená, že ak si v celodennom strese, v napätí, tak tie svaly darmo budeš strečovať, kým sa neuvoľní hlava. Neuvoľní sa ani tonus v svaloch. 10 sekúnd pokračuješ. 5. A oddychuješ, trošku vytras nohy. Opäť opakujem ako pri každom cvičení, rob to s rozumom. V rámci svojich možností, nechceš si nič vydráždiť, nechceš sa cítiť na hovno. Ak ťa niečo bolí, netlač to tam na silu. Zároveň neboj sa bolesti. Do jemnej bolesti sa kľudne dostaň. Začíname. Ďalšia séria. Si napriamený. Cecky venku, hlava hore. Nie si zalomený v chrbte. Čiže pozor na takúto pozíciu, ale si pekne napriamenosť a idem zo strany na stranu. Pomaličky, s nohami. Snaž sa precítiť každý pohyb, nešvíhaj to tam, vnímaj to. Nebuď splašený, máme čas, nechcem sa dotýkať zeme za každú cenu. Pomaličky si to užívaj a vnímaj, kde to najviac cítiš. Snaž sa tam dať vedomie a pomaly pracovať so svojím telom. Ešte 5 sekúnd. OK. A oddychni. Vytras nohy. Dáme ešte jednu sériu. A na dnes to bude všetko. Môžeme ísť na to o 5 sekúnd, zase nastav sa, špičky hore, sú len päty na zemi a ideme. Hrudník vytlačený, spodný chrbát je napriamený a ty sa snaž cítiť rozdiel medzi prvou sériou a touto treťou. Mne osobne to tam už krásne padá. Uvoľnenie. Ak ťa z toho bolia kolena, robíš to na hovno alebo vo veľkom rozsahu. Prípadne mi napíš, vyriešime to, no problém. Ešte krásnych 30 sekúnd pracujeme. Pomaly, plynulo, nikam sa neponáhľaj, nikam to netlač na silu. Nikde sa skôr nedostaneš, skôr sa dojebeš, takže daj tomu čas, priestor, buď uvoľnený a vnímaj svoje vlastné telo. OK, ďakujem za pozornosť. Nesnaž sa za týmito cvičeniami vidieť nejaký zázrak, ktoré ti pomôžu za 10 minút cvičenia. Najdôležitejšie je disciplína, konzistentnosť a uvedomenie si svojho tela, pretože darmo budeš mávať s tými nohami, ale keď tam nedáš to vedomie, tú plynulosť a to uvedomenie, progres nebude taký, ako by si žiadal. Makaj, budem pravidelne pridávať takéto krátke workouty. Je to ideálne si to spraviť ako rozcvička pred tréningom alebo uvoľnenie večer
pred alebo uvoľnenie večer po pracovnom dni, alebo ak si mal sparingy, ťažký tréning, to úplne jedno. Bola to mobilita chrbtice, bedier, ramien a zápestí, takže opatruj sa, teším sa na teba pri ďalšom cvičení.